sa nestotožňujem s tým, aby boli postihnuté najzraniteľnejšie skupiny obyvateľov, študenti, dôchodcovia, ktorí najviac využívajú MHD, a nesúhlasím s konštatovaním, že získa dopravný body na tom 700 000, pretože ubudne znova cestujúcich, pretože tí študenti teraz majú ďalšie veci zdraženia od strávneho cez pomôcky, poplatky, takže ja nesúhlasím s tým, aby pre tieto cieľové skupiny bolo zvýšené cestovné MHD. Ja mám jednu otázku na pána riaditeľa. Keď sme sa, teraz neviem presne, ktoré zastupiteľstvo už zaoberali problémom DPMŽ, tak vtedy ste konštatoval, beriem to, že nemuseli ste mať všetky informácie, že podstatná tá zmena sa udeje v tých predplatných lístkoch a že ten zisk, ktorý tam sa bude očakávať, že by mohol postačovať. Vidím, že ste teda nakoniec sa rozhodli aj vstúpiť do tých bežných lístkov. Takže moja otázka znie, že iná alternatíva nebola, ako nevychádzalo vám to. Nestačilo zostať len pri tých predplatných čipových kartách, kde aj vy ste konštatovali, že tam je pomerne veľký priestor na zmenu. Áno, alternatíva by bola druhá taká, že by sme rapidne, a možno by to bolo až 100%, zvýšili ceny predplatných lístkov, čo by znamenalo absolútny odliv cestujúcich. Tá cena základného papierového jednorazového lístku, ktorá bude 65 centov a v prvom pásme 55 centov, je štandardná cena, tak ako ju prijali viac menej v ostatných mestách krajských porovnateľných, kde majú cenu na úrovni 60 centov bez ale pásiem. To znamená, my máme prvé pásmo 55 centov, druhé pásmo 65 centov navrhovaných, to znamená, priemer je tých 60 centov. Bol by to veľký náraz predplatných elektronických lístkov. Bola tam taktiež u tých predplatných lístkov upravená tzv. Množstevná zľava, kde sa mierne znížili zľavy na týchto lístkoch, to znamená, dochádza k väčšiemu nárastu predplatných lístkov elektronických ako papierových. Neviem ako iných slovenských mestách, ale ide ten pokles aj susedov jedných druhých, čo sú v krajine, taký nie je. Ďalšia vec, keď si všímam, ja som tak rozmýšľal na to tým počtom tých prepravených osôb, že ľudia dávajú masívne prednosť samozrejme osobnej doprave. A potom nám zostali v tej hromadnej doprave len ľudia, ktorí sú nútení jazdiť. Keď to zoberieme z takého sociologického pohľadu, sú to ľudia študenti, žiaci, a potom sú to nízkopríjmové skupiny obyvateľstva, ktoré sú a dôchodcovia, ktorí majú samozrejme aj zľavy, ale sú to už tie posledné skupiny ľudí, že ich to dosť zaťaží. Čiže úloha tam vhodnejšie prehodnotiť celkovú koncepciu tej dopravnej obslužnosti. Všeobecne si myslím, že ak máme dostať viac cestujúcich na MHD, tak musíme aj iné opatrenia robiť. A iné opatrenia by boli také, že ak by sme dokázali to MHD, aby to MHD nečakalo v zápkách a jazdilo do centra tak, ako osobné auta nemôžu jazdiť, to znamená, že osobné auta stojí zápka, ale nedostane sa tam, kde sa dostane, to by bol jeden faktor. A ďalší faktor, že určite, pán riaditeľ, by bolo dobre skúsiť tú optimalizáciu liniek, že aby sme videli, že na tom, čo ušetríme, lebo obávam sa, že to zvýšenie cestovného nebude ten príjem, ktorý od toho očakávame. Ja si myslím, že bude ďalší pokles cestujúcich a všetky mestá dvíhajú tie ceny za lístky, ale jednoducho si myslím, že mali by sme na to ísť systémovejšie nejakým spôsobom, nielen dvíhaním cestou. Môžem konštatovať, že tento materiál bol na komisii prerokovaný. Výsledok bol taký, že 5 bolo hlasov za, 1 proti, 1 sa zdržal. Z nášho zasadania sa zúčastnil aj pán profesor Čelko z Žilinskej univerzity a dal nám také odporúčanie, že samozrejme treba si počkať aj na dopravný generál a plán dopravnej obslužnosti. Lenže
Samozrejme, v prvom rade treba riešiť tú stratu, ktorá je vysoká, ktorá je 2008, 2009, 2010, 2011 bude znova ďalšia, takže odkladať to na nejaké ďalšie obdobie nemá význam. Treba riešiť tú stratu a na základe potom dopravného generálu. Ďalšie významné ukazovatele, ovplyvňujúce náklady MHD, píšete tam v odseku 2, že tam máte nejaké odvodové zaťaženie, zvýšenie, zdaňovanie niektorých príjmov s dopadom na zamestnancov. Ako to vidíte? Toto vám môžem písomne odpovedať. Neviem teraz. Tak to ešte raz sa pýtate sa na odvodové zaťaženie? Tam máte v kolónke, že je tam nejaké odvodové zaťaženie, respektíve zdaňovanie niektorých príjmov s dopadom na zamestnávateľa. Zmena strávneho. My sme teraz na zastupiteľstve, teraz ideme o tom rozhodovať a nemáme tieto informácie. To sú rozhodnutia príjmy z nájmu a zdaňovanie príjmov z nájmu. A jaký? A tam je s dopadom na zamestnávateľa. Že o jaké príjmy. Ďalej, v bode 3, boty máte pri nezmenenej výške cien cestovného. Je to klamlivý údaj tých 33 000 eur pri tom výnose. Lebo ten výnos nie je 33 000, ako tu píšete, lebo ste dali do toho DPH nástupu. Takže tam sa minimálne o tých 8 000 eur to DPH uníži, takže dáte to nepresný výpočet toho, čo ste vám uvedli. Neviem, z ktorej sumy vychádzate. Asi predpokladám vy, že tuto máte nejaký rok 2010, zvýšenie máte nejakých 3 milióny 300 000, eventuálne máte z toho si vypočítali 1% a ste tam dali slovíčko výnos, čo je absolútna hlúposť, lebo keby ste tam dali 3 je to v poriadku, keďže je to výnos, zabudli ste odrátať DPH nástup. Čiže zás tento údaj, ktorý nám tu prekladáte, je nepresný. Lebo výnosy sú ukazovateľe všetkých činností podniku a tie ste tu dali využiť. Čiže môžem poukázať, že tieto niektoré údaje, ktoré sú tu nepresné. Ja chodím mestskou hromadnou dopravou a v nevyhnutných prípadoch chodím taxíkom. Najlacnejší taxík z jedného konca mesta na druhý stojí 3 eur. 3 euro, keď idú 4, to už sa pomaly blíži tomu, čo je mestská hromadná doprava. Samozrejme aj jedno a druhé má nevýhody. Ale už to je skoro rovnaké. A ten taxík nie je stratový, ten taxík má navyše zisk. Čiže to moje odporúčanie porozmýšľať nad tým, keď je povedzme sedlo dopravnej situácie, či by sa nedalo buď vytvoriť priestor pre súkromné malé spoločnosti, ktoré toto môžu kryť a oni ešte zarobia, alebo to poňať pod dopravný podnik. Takýto spôsob. Nárast cien nafty od roku 2014 do roku 2011 bol o 27%. A nárast danej hodnoty a cestnej dane o 15%. To znamená, že pri takomto náraste zvýšenia nafty a dane z DPH a z cestnej dane je potrebné pristúpiť takým populárnym krokom, ako je zvýšenie cestnej dane. Teda sa bude hľadať aj iné možnosti, ale bohužiaľ, keď prišlo len k tomu návrhu, tak preto som hlasoval proti a dnes budem hlasovať znova proti.